Prosím, recepcia. Človeče, kde ste? No, na apartmáne, ale izba je prázdna. Ale nie, veď ja som tu, uprostred izby. Kde ste? V spálni? A zamknutý! Pane Bože! Otvorte! Otvorte! Ale vy, ako? Čo, pane? Tak vidíte, že som bol v izbe. A kde inde by ste mali byť? Ale pred chvíľou ste mi tvrdili, že tam nie som. Ja som s vami nehovoril. A niečo sa tam deje. Viem. Duch. Ale duchovia nie sú. Rok pre zdravé žily. Môžete skontrolovať izbu? Ako si želať, pane? Haló? Haló? Ste v poriadku? Kde ste? Pane Bože. Recepčný. Recepčný. Ale no tak. Viem, že ste tu. Páni, poprosím finále. Otvorte! Otvorte! Zajame to Bože srdce. Ha,